stavení to vidno ešte takú tú zvratí zviazdovky, ak sa tam tak zatáča. Tak vlastne stále ponad to. A tam v tom priestore niekde, to je to miesto, čo som vám ukazoval, že zatočíme doprava a letíme na tú obrovskú pristávačku. Pristávačka je, jade dole tá cesta asfaltová. Napravo je najprv taký pásik, ktoré sú schovaní za strmami. A za ním ďalej je tá obrovská lúka. Tak tam pristávame na tej obrovské lúke. Ak by náhodou sa pristávali na ten pásik, že už vyššie to tam, tak vietor vás bude tlačiť doprava. Aj, lebo vlastne vietor ti púta doprava a odnáša ťa doprava. Vlastne je mierne natočený doľava, aby ste sa držali viac na tejto strane tej zjazdovky, na tom klopčeku, kde to nafúkuje. Okay? Kapeme sa? Ačtari? Ačtari? Ačtari. No a od Ačtarom chceme, aby ste preleteli čo najväčšou výšou na pristávačku. Tam je teraz ten červený padák, vidíte ho? Jo. Takže tam pristávame proste s čo najväčšou výšou, aby sme robili 360. Ďalší let budeme robiť beštál, ďalší let, ak sa podarí, tak asymetrické zaklapnutie. A medzi tým samozrejme 360-ky, blablabla, tie budete nižšie, osmičky, tam v tom priestore nad tými stromami, ja pekne pristávam s malou výškou na tú pristávanie. A chcem aj čo požiť, to si stávame briefy, pretože to si ešte pretože beštál. Teraz, rozťahnite sa, alebo rozjite sa tu na detkové v tomto priestore, skontrolujte si padák, doma ja tu štandardne ste naučení, zapnite sa do sedačky kompletne, potom sa otočíte, machnete to do ružice a prídete sem a tu odštartujete a to mi v prípade pomôže to rozhodiť a odštartovať. Nerozkladajte sa tu všetci, lebo sa tu nepomestíte, aj? Takže budete si zavádzať. Takže hoci deň nejde mimo, si pripravte padák, kontrolujte si ho, zapnite sa, dáš to do ružice, prídeš sem, kompletne zapnutý zo záložaku so všetkým a tu už si to len rozhodíš a štartuješ, keď prídeš ten správny čas. Kapame? To je všetko. You prepared something there? Viac menej, Ačtari, ja poletím takým